Dobré ráno, vítajte v 5. epizóde zo série Viac. Poďme si ukázať, ako sa aktuálne stravujem, aby tie svaly rástli. Toto video, celý deň jedenia, sme sa rozhodli s Erikom natočiť pre vás obidvaja, každý zvlášť, čiže vidú dve videá, môžete sa tešiť na dve epizódy, štvrtú a piatú. Dôvod je jednoduchý, každý tú stravu musíme trošku zapasovať nášmu životnému štýlu, Erik bude musieť jesť trošinku viac, keďže povaha jeho zamestnania je aktívnejšia, ja mám zase sedavejšie počítačové zamestnanie, keďže pracujem viac menej online. O to viac inšpirácie do varenia a receptov pre vás, priatelia. Pre nových ľudí pripomeniem, že našim cieľom je aktuálne sa naturálne posunúť, naberať čo najviac tej svalovej hmoty a silnieť, ale zároveň naberať čo najmenej tuku. Túto videosériu sme nazvali Viac, sme v nej spoločne s Erikom a uplatňujeme pri tom celom procese princípy zlatej éry, Arnolda Schwarzeneggera a podobne. Doba sa už výrazne pohla, spravilo sa veľa vedeckých výskumov a my už vieme o tej strave podstatne viac, než vedeli kedysi chlapi, no aj tak vám priblížime nejaké základné princípy, ktoré dodržiavali. Začínam na 2700 kalóriách, moje makra vyzerajú nejako takto. Dnes ráno som už navážil 79,2 kg, od toho prvého dňa to ide pomalinky hore, no pri veľmi sa na tú váhu neupínam, aby som zbytočne nepriberal do tuku, aby som sa neponáhľal. Pozerám hlavne, ako sa mení to telo esteticky v zrkadle a ak tá váha pôjde hore, aj keď pomalinky, tak je to paráda. Každé ráno, už roky, hneď po prebudení vypijem pohár čistej vody nalačno, aby som nakopol ten metabolizmus, trávenie, aby som tam nehodil hneď proste raňajky, hneď niečo pevné, čo mi to trávenie zaťaží a hneď potom si urobím a vypijem svoju kávu. Až potom nasledujú raňajky. Posledné mesiace som urobil malinkú zmenu a vitamíny, ktoré som dovtedy jedol nalačno, tak teraz dávam po raňajkách a tiež ich nedávam každý deň, ale každý druhý. Pretože nie len nedostatok vitamínov a mikroživín v tele môže ohroziť váš progres, ale aj prebytok a tak celková nerovnováha. Vajíčka sú najkvalitnejšou bielkovinou. Kvalita všetkých ostatných bielkovín sa určuje práve porovnaním s vajíčkom. No a ten zrejúci syr, ak sa pýtate, kupujem ho v Lidli, chutí ako olomoucké syrečky, nesmrdí až tak, stále smrdí mierne, ale nie až tak. Úžasné na ňom je, že nemá takmer vôbec žiadne tuky ani sacharidy, v podstate je to čistá bielkovina. Okrem toho, že dochutí perfektne tieto vajíčka, tak si ho zvyknem dávať občas aj do risotta, alebo do iných receptov, tiež si ho občas dám len tak s kajzerkou alebo nejakou zeleninou. Celý deň jedenia ste na mojom kanáli už mohli vidieť niekoľkokrát, či už v rysovačke alebo v objemovke, v rôznych štádiách jednoducho, tie potraviny sú viac menej vždy tie isté. Keď som s tým išiel na pamvicu, mal som síce nainstalovanú kameru, ale zabudol som nejak si zapnúť nahrávanie. Chýba tu vlastne ten olivový olej, čiže pod tie vajíčka jedna veľká polievková lyžica olivového oleja, čo je asi 15 ml. Ak sa náhodou pýtate, že prečo oddelujem žltka od bielok, aj napriek tomu, že sme v objemovke, stanovili sme si, že máme na celý deň 70 g tukov a toto je len prvé jedlo. A žltok obsahuje práve všetky tuky, ktoré sú potrebné pre ten zárodok. Áno, sú to kvalitné živiny, preto dve žltka tam ostávajú, ale nepotrebujeme ich tam mať všetky. Väčšina bielkoviny sa nachádza vo vaječnom bielku. Rozkrojenými kajzerkami zoberieme zvyšky vajíčka a zapečieme a voilà. Po výživných raňajkách je čas na vitamíny a ostatné minerály, mikroživiny. Vodu si ľúbim tuningovať, konkrétne teraz mangovými BCAAčkami, nie preto, že by som tie BCAAčka potreboval suplementovať, dnes vieme, že BCAAčka už špeciálne doplňať netreba, pokiaľ máte dostatočný príjem bielkovín v strave, tam už je tých aminokyselín dosť, ak jete dosť kuracieho mesa, ak jete dosť vajíčok a tak ďalej. Konkrétne teraz tie BCAAčka dávam len pre chuť, aby som nepil celý deň len čistú vodu, aby to bolo z dlhodobého hľadiska udržateľnejšie a príjemnejšie, tak si to takto vylepším. Ľudia už dávno vedeli, že samotný tréning na výsledky nestačí. Keď sa Arnolda Schwarzeneggera pýtali na jeho stravu, tak vždy tvrdil, že najdôležitejšie je dodržať denný príjem bielkovín. Tvrdil, že na jednu libru telesnej hmotnosti potrebuje 1 gram bielkoviny denne.
Keď to prepočítam, tak na mojich 79 kg to robí nejakých 176 gramov bielkovín, čiže to není až tak vzdialené tomu, čo už vieme dnes. História nám teda počiarkuje dnešné výskumy a my vieme, že na rozvoj sily a narast svalov tie bielkoviny v jedálničku jednoducho potrebujeme mať. Na trackovanie kalórií a makier používam MyFitnessPal, aj keď musím sa priznať, že za tie roky už som sa naučil, ako takto jedlo odhadovať a už vidím viac menej čísla namiesto tých zemiakov, namiesto prs, kuracích a tak. Každopádne z času na čas je dobré si to skalibrovať a prepočítať, aby ste vedeli, že s tými množstvami nepreháňate alebo naopak máte všetkého dostatok. Často dostávam od vás otázku, prečo nepoužívam kalorické tabulky, že je to tam pre vás prehľadnejšie, no nie ďaleko priateľnejšie prostredie, asi som zvyknutý na ten MyFitnessPal. Hlavne je tam aj podstatne širšia databáza potravín, aj keď cestujem, tak sú tam aj zahraničné potraviny a toto mi dosť uľahčuje život, keď napríklad je niečo po arabsky napísané na obale, tak načítate len kód a máte tie hodnoty tam. Nemusíte sa trápiť nejakými prekladmi. A čo vy? Čo ste väčší fanúšik? Cez čo počítate kalórie MyFitnessPal alebo kalorické tabulky? Napíšte dole do komentára, toto ma naozaj zaujíma. Teraz akurát rozmýšľam, že či vás nemýlim tým, že rozprávam úplne niečo iné a pozeráte sa na úplne niečo iné, že či vlastne sa v tom nestrácate. Chcel som skúsiť taký iný formát, že vám spravím taký voiceover a že vlastne budete mať dve informácie jednou ranou a môžete si z toho videa odniesť viac. Cola Zero je ďalší skvelý spôsob, ako si spríjemniť ten pitný režim, avšak s mierou. Čo si mal ako pretréningové jedlo? Popcorn. Nice! To je to tajomstvo? A čo si mal ako pretréningové jedlo? Vajcia, celozrnný chlieb, kyslú horku a paradajky. Koľko pretréningov asi? Hodinu a pol. Nice. A ukážeme vám aj suplementáciu, aby ste to mali dneska všetko kompletné vlastne, čo do seba dávame počas toho dňa. Pretréningovka. Táto, dneska je to vlastne vylepšená levronka, tú, čo ste videli na Instagrame, len má viac kofeínu, keď sa na to pozriete, tak až 400 mg, tak moc nie som jej zástanca, ale dlhšie som ju nemal a kofeín mám teraz obmedzený, takže mohlo by to byť fajn, uvidíme. Takže toto, pôjde tam 2 gramy kreatínu, lebo tu sú 3, takže dokopy to bude 5 a 2 tablety arginínu, pretože tu je tiež znova nejaký arginín, a dokopy to budú 4 gramy. Viac menej vždy máme pre tréningovku 4 gramy arginínu a 5 gramov kreatínu. 3, hopka, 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 bum! Keď sme po tréningu nôh, za normálnych okolností by sme si tu dali spolu proteín, ale mám taký pocit, že by... Tak ako do mňa vôjde, tak aj zo mňa vyjde. Takže už len asi večera doma, že sa musíme z toho spamätať. Chlapi povypínali. Hrozné peklo. Keď sa bavíme o timingu jedla, tak priveľmi ho neriešim. Jediné, čoho sa držím je, že hodinu a pol pred tým tréningom určite nejem, aby mi počas tréningu nebolo ťažko a aby som sa mohol sústrediť na výkon. S potréningovým jedlom neponáhlam, dávam si ho až keď konečne nájdem sever a po tréningu som schopný vôbec sa usmiať a už som znova v nálade a som v pohode. Tu už sa pozeráte na asi najrýchlejšie fitness jedlo, aké si môžete pripraviť. Ovsené vločky s proteínom. Ovsené vločky zalejete vriacou vodou a počkáte, kým nabopnajú a trošku vychladnú, aby sa vám v nich nesekol proteín, ktorý do toho zamiešate. Ja som ich tentokrát vytuningoval ešte aj lesným ovocím s medom, keďže mi do makier chýbajú ešte sacharidy. Zmanéžovaná strava je pre vaše výsledky extrémne dôležitá. Hovorieval o tom aj Arnold, keď v Amerike robil na stavbe, alebo keď chodil na hodiny herectva, tak nemal problém si kedykoľvek z tašky vytiahnuť tú svoju plastovú dózu, v ktorej mal pripravené nejaké vajíčka, alebo mal jednoducho pripravený proteínový shake, ktorý si rýchlo vyhrkal, počas nejakej 5-minútovej prestávky vypil a išiel ďalej robiť. No a posledné jedlo dňa, tuňák, to už je len taký bielkovinový snack, ktorým završím celé tie makrá, celé tie kalórie, ktoré dnes potrebujem prijať na to, aby sme sa dostali z dlhodobého hľadiska, keď prilepíme deň ku dňu tam, kam potrebujeme. Tak, fajn, poďme si to na záver trochu zosumarizovať.
Za celý deň som vypil 3,5 litra vody, pôjdem spať približne o pol noci. Sacharidy som trafil takmer celkom presne, bielkoviny sme síce trošku podstrelili, no tukmi sme išli zase vyššie, takže kalórie sedia. A zajtra viem, že tie bielkoviny zase dám trošinku vyššie a tuky trochu nižšie, aby som to vykompenzoval. Ďakujem za pozornosť, vidíme sa v ďalšom videu. Čaute!